Ďalšia z vecí, ktorú v rámci Status Present Psychicus riešime, je, že ako pacient vyzerá. Je to tak? Máme tam nejaké 3 základné kategórie a to je, či je pacient upravený, neupravený alebo zanedbaný. Keď je pacient zanedbaný, to znamená to, že nie je schopný udržiavať nejakú základnú hygienu. To môže byť jeden z príznakov ochorenia ako depresia alebo nejaká dlhodobá schizofrenia alebo katatónia. Opäť rozsiahla, široká diferenciálna diagnostika, malý kúsok skladačky, ale relevantný. Okrem toho sa v rámci vzhľadu môže popisovať napríklad aj nejaký extravagantný odev, nejaká veľmi excesívna tetováž, ale tak som to našiel v zdrojoch, ale podľa mňa tu je dôležitý aj naozaj kontext toho pacienta a môžeme sa na to pýtať samozrejme a môžeme nejako v sebe otvárať tiež tú našu dejovú linku, že prečo je to zvláštne, že či to nie je iba nejaká naša osobná vec. Tiež môže byť. Okrem toho si všimneme nejaké známky seba poškodzovania, jazvy po úrazoch, nejaká klasická aspekcia, či pacient nevyzerá staršie. Našli som, že keď pacient vyzerá staršie, ako udáva svoj vek, môže to byť známka keby užívania rôznych drog a podobne.